Vítajte na vlnách slobody. Ktorí ste prišli a našli ste si čas, veľmi pekne ďakujem. A predstavím vám dnešných hostí, ktorými sú predstavitelia ľudovej strany Naše Slovensko. A ako prvý sa vám predstaví pronárodný spevák a bývalý vojak z povolania Ondrej Ďurica. A druhým hosťom dnešného popoludnia je poslanec Národnej rady Slovenskej republiky doktor Martin Belusky. Tretím hosťom sa vám dnes predstaví náš europoslanec doktor Milan Uhrík. Ako ďalší host potom pre vás predstúpi predseda krajskej východoslovenskej organizácie našej strany a bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, ktorý prišiel o svoj mandát len za to, že povedal svoj názor. Milan Mazurek! No a ako posledný sa vám predstaví náš predseda, inžinier, magister Marian Kotleba. A teraz odovzdám slovo Ondrejovi Ďuricovi. Nech sa páči. Takže ďakujem za slovo. Príjemný, dobrý deň, drahí Trenčania a všetci hostia, ktorí ste si našli chvíľku, aby ste sa pristavili a vypočuli si naše slova. Ako bolo v úvode povedané, ešte donedávna som bol profesionálnym vojakom, bol som príslušníkom ozbrojených síl Slovenskej republiky. Slúžil som v tejto organizácii 18 rokov a rozhodol som sa odísť, pretože z tejto pozície som nevedel naplno pomáhať myšlienkám a hodnotám, ktoré prezentuje ľudová strana Naše Slovensko. Ja tieto veci považujem za zásadné a považujem ich za správne. A preto je pre mňa veľkou cťou, že tu dnes môžem stáť medzi týmito fantastickými ľuďmi, že môžem stáť a hovoriť a prihovárať sa k vám a vidieť to obrovské množstvo vás, občanov. Ja verím, že naše argumenty sú aj vzhľadom na situáciu, ktorá na Slovensku pretrváva, dostatočne silné a presvedčivé, aby ste nám dali svoju dôveru, aby ste nám dali svoj hlas v nastávajúcich parlamentných voľbách. Ja vám veľmi pekne ďakujem a želám vám tu v Trenčíne, ale aj nám všetkým na našom krásnom, milovanom Slovensku všetko dobré a držte sa, podporujte nás. Ďakujeme pekne. Ďakujem pekne za slova pána Ďuricu a slovo predávam doktorovi Martinovi Beluskému. Ďakujem pekne. Milí priatelia, vážení Trenčania, vážení občania. V prvom rade by som chcel poďakovať pánovi primátorovi Rybničkovi za výbornú propagáciu nášho podujatia. Lepšiu reklamu sme si nemohli želať. Pán Rybniček, ďakujeme! Ja som sem prišiel, aby som vám predstavil jedno z mnohých riešení, ktoré máme pre ľudí, pre obyvateľov Slovenska. Je to riešenie, ktoré sa týka úplne všetkých. Týka sa aj dôchodcov, týka sa mladých rodín s deťmi, týka sa aj mladých ľudí, týka sa aj každého bez rozdielu farby pleti, bez rozdielu čohokoľvek. A to riešenie je veľmi ambiciózne, ale je zároveň aj veľmi realistické. A to riešenie je úplne zrušenie tej najzbytočnejšej, najhoršej a najhlúpejšej dane, ako na Slovensku máme, a tým je daň z pridanej hodnoty. Vysvetlím prečo.
Všetci chodíme do práce, keď chceme mať peniaze. A predtým, ako nám tie peniaze prídu na náš účet, tak musíme zaplatiť odvody do zdravotnej poisťovne, sociálnej poisťovne, musíme zaplatiť daň z príjmu. A potom s týmito peniazmi prídeme do obchodu a musíme platiť ďalšie dane. Zbytočne. Zbytočne všetko predražujeme o 20-30%. A viete, čo je najhoršie, priatelia? Že to, čo my zaplatíme do štátu vo forme DPH-čky, sa z toho aj tak 1/3 rozkradne. To sú oficiálne čísla orgánov činných v trestnom konaní. My platíme dane a potom ľudia ako je Kočner, Baštrnák a ďalší podnikatelia, ktorí sú napojení na vládne špičky, si tie peniaze vytiahnú cez tie vrátky DPH do svojich vlačkov. Možno si poviete, že štátu budú tie peniaze chýbať. V skutočnosti DPH-čka tvorí iba jednu šestinu príjmov do verejného rozpočtu. Keby peniaze nemináme na také hlúposti, ako sú stiehačky za 1,6 miliardy eur, obrnené transportéry za 1,1 miliardy eur, alebo keby neplatíme 1 miliardu eur za nejakú www.stránku slovensko.sk, tak by sme tých finančných prostriedkov mali dostatok. Každý rok nakupujeme zo zahraničia potraviny vo výške 4 miliard eur. Potraviny, ktoré by sme si vedeli dopestovať sami na Slovensku. Mliečne výrobky, mäsové výrobky, vaječka. To všetko kupujeme z Maďarska, z Poľska, z Nemecka, z Nového Zelandu a neviem odkiaľ. Namiesto toho, aby sme tie peniaze nehali tu na Slovensku, aby to dostali naši poľnohospodári, aby vďaka tomu mohli zamestnať ďalších viac ako 100 000 ľudí pri týchto prácach. Priatelia, ak si myslíte, že takéto opatrenie pomôže Slovensku, že vďaka tomuto opatreniu budú mať všetci o 20% vlastnejšie výrobky, že vďaka tomuto opatreniu aj podnikatelia, mesta, obce, vyššie územné celky, organizácie verejnej správy budú môcť nakupovať vlastnejšie. A keď si myslíte, že to pomôže našej ekonomike, keď si myslíte, že ľudia budú môcť viac spotrebovať, podnikatelia viac vyrábať, a že to pomôže rozšlapať naše ekonomické koleso, tak vás prosím, aby ste vo februári volili ľudovú stranu Naše Slovensko. Ďakujem. Ďakujeme. A ako ďalší k vám prehovorí náš europoslanec a doktor Milan Uhrík. Ďakujem pekne, pozdravujem aj ja do Trenčína, milé dámy, vážení páni. Nadviažem na to, čo rozprával aj Milan Mazurek a Martin Belusky, že prečo vlastne chodíme sa stretávať takto s ľuďmi. Prečo ja ako jediný europoslanec som sa nepresťahoval do Bruselu a nechodím sa tam podpisovať za 320 eurové diety denne, ale namiesto toho zostávam tu na Slovensku. Ten dôvod je veľmi jednoduchý. My musíme za každú cenu prelomiť tú mediálnu blokádu, ktorej čelíme nie my, ale ktorej čelí slovenská verejnosť, slovenskí občania, ktorí sa nemajú šancu dozvedieť pravdu o našej činnosti. Ja vám poviem jednoduchý príklad z môjho pôsobenia v Európskom parlamente. Mal som tam vystúpenie proti pašeračke imigrantov, ktorá nosí z Afriky nelegálnych imigrantov do Talianska, pani Rakete. To video malo na Facebooku, na sociálnych sieťach viac ako 30 000 zdieľaní, takmer 2 milióny pozretí. Poslal som to do slovenských médií, nezverejnil to nikto. Nikto. Neexistujeme, nerobíme, proste ľudová strana Naše Slovensko je pre nich nič. Neznamenáme, snažia sa vás proste ukrátiť do informácie o pravdu, o tom, ako to tam naozaj funguje. A to sa ma pýtajú aj mnohí ľudia, že Miňo, bol si v Bystrickom kraji, v Nitrianskom kraji, aj v Národnej rade, že ako vnímaš ten Európsky parlament, čo tam je iné, alebo ako si to celé cítil. Tak ja keď som tam išiel z Národnej rady, tak som mal nejaké očakávania, ale to, čo som tam zažil, to ma naozaj dostalo. A teraz nemyslím tým, že ten parlament je 5-krát väčší ako slovenský, že sa tam hovorí 24 jazykmi, ale to všetko by sme vedeli prekonať, aj vieme, ale dostala ma tá kultúra. Tie hodnoty, na ktorých je celá tá únia, celá ten systém, celá tá byrokracia postavená. Ja vám poviem môj prvý a posledný zážitok z Európskeho parlamentu. Prvý zážitok, úplne prvý, čo som mal, to bolo v Štrasburgu, prvé rokovanie plenárne Európskeho parlamentu. Idem vo výťahu s kolegom z Bruselu a nastúpi veľmi škaredá žena. A nebola to ani pani Nicholsonová, ani pani Beňová. Nastúpila skutočne veľmi škaredá žena a to ja si naozaj vážim ženy. Staršie dámy majú svoju eleganciu, materinskú vážnosť, mladšie dámy zase sú atraktívne, ale toto bola naozaj niečo mi nesedelo.
Potom sa pýtam kolegu z Bruselu, že poznáš to, nevieš, kto to bol, to je úradnička, alebo kto to bol. A on mi hovorí, že nie, že to je normálny profesor z Belgickej univerzity, pán poslanec, ktorý si oblieka silonky a štekle, sú knižko a takto chodí a takto prezentuje. Toto je človek, ktorý rozhoduje o Európskej únii. To bol môj úplne prvý zážitok. A úplne posledný zážitok, keď som sa v pondelok o pol jednej noci vrátil z Bruselu na Slovensko, bolo, že keď som sa tak prechádzal po tej chodbe na Európskom parlamente, tak som len tak nakúkol do jednej kancelárie, tam sú tisícky miestnosti, a tam sa boskávali dvaja ľudia. Na to by nebolo nič zlé, veď Láska na pracovisku, stáva sa telenovela. Najhoršie je, že boskávala sa tam mladá, pekná baba skutočne s takou strapatou lesbou. Tragédia, to bol naozaj obraz celej Európskej únie. Pretože toto sú pre nich priority. My si to možno tak na Slovensku ani neuvedomujete, ale skutočne, keď začalo aj prvé rokovanie Európskeho parlamentu, čo myslíte, riešili sa nejaké problémy, riešila sa demografia alebo bezpečnosť Európy? Vôbec nie. Ako prvý bod na programe v prvom zasadnutí bolo pomoc imigrantom prichádzajúcim z Afriky do Európy cez Stredozemné more. Ako ešte viac pomôcť tým humanitárnym, mimovládnym, v úvozovkách humanitárnym, mimovládnym organizáciám doviesť sem ešte viac imigrantov. Európska únia nemá ani toľko odvahy, aby napríklad zrušila právo na opravu, ktorú imigranti nelegálni z Afriky zneužívajú, pretože keď uvádzajú svoje mená a svoje dátumy narodenia, tak mnohí si to vymýšľajú, klamú, tvária sa, že sú malé deti, namiesto toho, aby povedali svoje skutočné údaje. Povedzte mi, kto z vás nevie, ako sa volá, alebo nevie, kedy sa narodil. Európska únia toto rešpektuje, toto toleruje. Druhá vec, ktorá bola na programe, a už sa to stalo trikrát v Európskom parlamente, lebo to je priorita celej Európy, Miňo Mazurek tu spomínal tie stíhačky, protiruské besnenie. Protiruské besnenie, to je absolútne všade. Na prvej schôdzi hneď proti Rusku, ako okupuje Ukrajinu. Na druhej schôdzi bolo zase povedané, Európsky parlament prijal uznesenie dokonca, že súčasné Rusko je spolu zodpovedné za rozpútanie druhej svetovej vojny, lebo odmieta prevziať zodpovednosť za pakt Ribbentrop-Molotov. No proste na hlavu postavené, ale aby ste teda vedeli, že prezident Putin je už aj za druhú svetovú vojnu ponovom zodpovedný, podľa bruselských liberálov. No a tretí bod proti Rusku bolo zase nejaké uznesenie o šírení dezinformácií, lebo Rusi šíria propagandu a Brusel, tie reklamy všade, čo vidíte, platené médiá, to je proste nič, to je čistá pravda, to je akože nie, už propaganda. Všetci z Bruselu, všetci tí úradníci, liberálni politici, nás, Slovákov, strednú Európu ako takú považujú za menej cennú. My sme nedostali ako stredná Európa, ako V4 ani jeden významnejší post v Európskej únii. Tie posty, čo dostali tí naši komisári, to sú úplne bočné veci. Nikoho nezaujíma. Nikoho nezaujíma. Nič tam neovplyvňa. Nedostali sme žiadny významnejší post. Takisto nás majú všetci za rasistov, ktorí odmietajú integrovať tých asociálnych cigánov z osád do spoločnosti, pretože to je naša chyba, že oni nechcú pracovať. My sme zlyhali v integračnom procese podľa nich. Nie, že oni nechcú robiť a nechcú chodiť do škôl, to je naša chyba väčšinovej spoločnosti, keby ste nevedeli. Vy ste za to zodpovední, ja som za to zodpovední. Ja aj chápem, prečo sa tí asociáli boja našej strany, lebo vedia, že by museli ísť do roboty. Ale toto by mali pochopiť aj páni v Bruseli. Bruseli nás znajú takisto všetci za xenofóbov, ktorí odmietajú imigrantov z Afriky, zo Somálska, z arabských krajín, pretože odmietame to kultúrne obohatenie. Viete, ale keď sa pozriem ja na tú západnú Európu, veď cestujem tam strašne veľa a vidím, ako to tam vyzerá, ako sa tam riešia odborné témy aj na tej únii. Ja vám tu môžem rozprávať o odborných témach, aby sme presvedčili našich novinárov, že nie sme žiadni hlupáci. Môžeme sa tu baviť o, ja neviem, mobilných sieťach 5. generácie, o fúzii umelej inteligencie s biotechnológiami a podobných veciach, ktoré sa na úrovni Európskej únie riešia a ktoré sú naozaj dôležité. Sú to výzvy do budúcnosti. Ale povedzte mi, kto bude obsluhovať tie siete 5. generácie? Dikembe Mutombo z Mozambiku? Alebo kto? Kto? Pre koho to tu celé stávame? Európska civilizácia na západe proste vymiera. Oni vymierajú. Tam, keď sa prejdete po Nemecku, po Francúzsku, buď sú tam africkí migranti, alebo sú tam same šedivé hlavy. Dakedy, ako vyzerala dakedy európska rodina? Mama, otec, muž a žena a 3 deti. Potom sa to zredukovalo, už bola len otec a mama a jedno dieťa, po novom už len muž a muž, alebo žena a žena.
prípadne bezdetné páry a v budúcnosti pravdepodobne už každý bude bývať sám a rodiny ako také úplne zaniknú. Kolega z Nemecka sa mi teraz sťažoval, že má dve deti a nevie si v Nemecku nájsť prenájom, pretože majitelia nehnuteľnosti mu nechcú prenájať byť, lebo má dve deti. Že keby mal psa, to je v poriadku, že s tým nemajú problém, ale boja sa, že tie deti proste ten byt zničia. Povedzte mi, aké sú toto priority spoločnosti? Naozaj toto je problém, že dve malé detičky, však ja mám dve malé deti, ročné, trojročné, že trošku počmárajú nejakú stenu alebo niečo podobné. Kvôli tomu teraz zanikne celá naša kultúra, celá naša civilizácia. Veď to je na hlavu postavené. To je na hlavu postavené. A ja to vidím na všetkých úrovniach. Politika potrebuje naozaj radikálnu zmenu. Radikálnu zmenu to neznamená, že namiesto Smeru budete voliť Druckera alebo namiesto SNS-ky budete voliť niekoho iného. Radikálna zmena znamená, že aj na Slovensku potrebujeme takých politikov, ako je napríklad Viktor Orbán v Maďarsku alebo Matteo Salvini v Taliansku. Politikov, ktorí sa odvážne postavia za slovenské záujmy, či už v Bruseli, ale hlavne tu na Slovensku. A momentálne je jedinou takou stranou práve ľudová strana naše Slovensko. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a odovzdávam slovo ďalej. Ďakujem. Odovzdávam slovo Milanovi Mazurekovi. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem aj vám všetkým tu v Trenčíne na tomto krásnom námestí za to, že ste prišli, za to, že ste si našli čas, že sa chcete dozvedieť pravdu o tom, ako to v skutočnosti na Slovensku funguje a že sa zaujímate o to, ako v skutočnosti média cenzurujú tieto fakty. Pretože dôležitý fakt, či už čítate Smečko, plus 7 dní, plus 1 deň, Denník N, alebo akúkoľvek inú podobnú nezmyselnú mediálnu žumpu, alebo pozeráte Jojku, Markizu, a trojku, jednoducho STVčku, akékoľvek médium, aktivity a poslanci ľudovej strany naše Slovensko sú účelovo cenzurovaní, nepozývajú nás do televíznych debát, neumožňujú nám hovoriť s našimi voličmi a vyjadrovať naše postoje, hodnoty, zámery a propagovať našu politickú prácu v Národnej rade Slovenskej republiky. A ak o nás niečo napíšu, vždy je to striktne a zásadne negatívna informácia, pri ktorej nemáme možnosť vyjadriť svoj vlastný názor. Do takéhoto stavu dospela demokracia na Slovensku. Do takéhoto stavu dostali mediálne pole všetky tie štandardné médiá, ktoré hovoria o tom, že im ide o objektivitu, o spravodlivosť, o to, aby každý mal v rámci demokratických hodnôt možnosť vyjadriť to, čo si myslí, ale presný opak je pravdou. A tu v Trenčíne vidíte ten dôkaz na vlastné oči. Primátor Rybníček má také doslova fašistické tendencie, že sa rozhodne zakázať úplne bez dôvodu na základe vlastných vykonštruovaných science fiction domnienok riadne, legálne, demokraticky zvolenej parlamentnej politickej strane zhromaždenie s občanmi. Tak kde sme to dotiahli od tej revolúcie, že demokratické strany... Kam sme to dopracovali, že sa opäť zakazujú verejné zhromaždenia, že sa opäť ľudia trestajú za názor, že sa opäť rozdávajú pokuty a väzenské tresty iba za to, že si povieme to, čo si myslíme. Ja som v tomto skvelý príklad. Dobre viete, že som bol v Žiline v rádiu Frontinus v relácii, za ktorú ma odsúdili, kde som nepovedal nič iné, iba to, že v štáte je obrovské množstvo finančných prostriedkov a že vláda Roberta Fica vyčlenila na roky 2013 až roky 2020 neuveriteľných 380 miliónov eur na riešenie tzv. Cigánskeho problému. Keď hovorím o cigánskom probléme, hovorím len o tých asociáloch. Proti tým slušným nemáme vôbec nič. A ja som vtedy povedal... Ja som vtedy v tomto rádiu povedal, že nemá zmysel vytvárať projekty na to. Ja som z východného Slovenska, žijem s tým každý deň. Práve teraz sa vyplácajú sociálne dávky, mali by ste vidieť, ako to vyzerá v Kešmarku. Hotové Eldorado, divoký západ sa jednoducho nehrabe na to, čo musíte zažiť na pošte na východe Slovenska, ale postupom času to príde aj na západ, jednoducho obsadia celé Slovensko. No a povedal som, že nemá zmysel nalievať do týchto ľudí prostriedky spôsobom, že im postavíme domy zadarmo, že im postavíme byty zadarmo. Rozumiete, v tej dobe, keď každý z vás, keď chce normálne slušne bývať, tak si musí zobrať hypotéku na 30 rokov a platiť to nejakej cudzej zahraničnej banke za 50-ročný byt, ale im to postavia zadarmo, len preto, že sú údajne diskriminovaní. A skadiaľ im to postavia? No z vašich daní predsa, pretože taká je spravodlivosť. Aj keď v ústave sa píše, že diskriminácia sa zakazuje, tak sa tu pozitívna diskriminácia aplikuje v praxi a nikoho z týchto štandardných politikov nezaujíma. Preto som povedal, nemá zmysel stavať domy byty zadarmo. Nemá
nemá zmysel za nich platiť dlhy, stavať im cesty v osadách, stavať im osvetlenie v osadách, kanalizáciu vodovody, stavať im jednoducho ihriska, škôlky, školy a dávať im všetko, na čo si len spomenú zadarmo. Ale jediný zmysel a jediné normálne, racionálne riešenie je, že keď už máme tých 380 miliónov eur, tak ich zoberme a vytvorme za nich v problémových regiónoch pracovné miesta a prídeme do tej osady a povieme: Deško, poď, ideš pracovať. A tak ako každý jeden slušný pracujúci človek, tak ako každý jeden slušný pracujúci človek si za svoj dom, za svoj byt, za svoje veci odrobíš normálnu 8-hodinovú dennú pracovnú jednoducho dobu a bude všetko v poriadku. Odmietneš prácu, štát ti nedá zadarmo nič, žiadne dane, žiadne dávky, žiadne domy, žiadne byty, žiadne príspevky, žiadne školské pomôcky. Viete, ak môžu slušní pracujúci ľudia platiť dane, platiť odvody a štát si tu pre nich prichystá len exekúcie, pokuty, poplatky a ďalšie úžasné vymoženosti tohto demokratického a liberálneho systému, tak predsa nie je normálne, aby tí, ktorí pracovať odmietnú a ktorí nechcú, dostali od štátu z daní všetkých slušných pracujúcich ľudí všetko zadarmo. A nehovorím len o ľuďoch v tých osadách, ale hovoríme o takých ľuďoch, ako je Haščák z Penty, ktorý tu rozkradol celý štát, ktorý tu vytuneloval celé slovenské zdravotníctvo a teraz preukázal všetkým slovenským obyvateľom, že je jedno, či vládnu modrý, či vládnu červený. Všetci navzájom kryjú svoje kšefty, všetci navzájom spolupracujú s touto Pentou, všetci len plnia vôľu týchto oligarchov a týchto finančných skupín, tunelujú, rozkrádajú, klamu a zbedačujú slovenský národ a my sa na to pozeráme a čakáme, že sa niečo zmení. Ľudia, ktorí sú daňoví podvodníci, ktorí sú zlodeji pozemkov, nám tu idú hovoriť, že oni budú noví premiéri. Tí, ktorí prelietali z Bratislavy do Popradu 1 000 000 eur za jeden rok, tak tí nám budú hovoriť, že tí to chcú na Slovensku zmeniť. Feťáci, narkomani a drogoví dileri chcú byť tiež premiéri. Nejaký človek, ktorý je 17 rokov v politike a ktorý slúžil SDKU po tom, čo sa prevalila gorila a vedel, že tá strana je celá napojená na oligarchov a finančné skupiny, tak tento človek je nová tvár v politike. Ja mám pocit, že sa mi niekedy sníva, že jednoducho neverím tomu, čo mi títo ľudia hovoria a že slovenský národ im to stále môže papkať a môže tomu veriť a voliť týchto ľudí. Naozaj, poďme to zmeniť. Kolega Martin Belusky tu hovoril o tom, že v štáte je peňazí viac než dosť. Štátny rozpočet disponuje 17 miliardami eur na to, aby pomohol zlepšiť život všetkých slušných pracujúcich ľudí. Postaviť a vybudovať, rekonštruovať nemocnice, postarať sa o cestnú infraštruktúru, dobudovať diaľnice, dobudovať obchvaty, dobudovať rýchlostné cesty, postarať sa o to, aby ľudia, ktorí celý život tvrdo pracovali, dostali na svoju starobu zaslúžený dôchodok, ktorým zabezpečí dôstojný život, postarať sa o to, aby robotníci nemuseli utekať do zahraničia pracovať len preto, aby mohli normálne žiť a aby mladí ľudia nemuseli po 10 000 odchádzať len preto, že štát im tu nedokáže vytvoriť podmienky, že keď si chcú kúpiť dvojizbový byt, musia zaplatiť 110 000 eur a že nemajú možnosť normálne založiť si rodinu. Jednoducho, štát má peniazy viac než dosť, len vidíme, kto ten štát riadi. Pozrite sa na predsedu Národnej rady, vojnového hrdinu, kapitána, doktora práv. Všetci dobre viete, že keď študoval v Banskej Bystrici na Univerzite Mateja Bela, tak poctivo doštudoval a získal doktorát s rigoróznou prácou, v ktorej nepodvádzal. Všetci to dobre vieme, veď musíte mu veriť. A tento doktor, kapitán Andrej Danko, si povedal: Slováci sú bohatý národ, Slováci majú všetkého dosť. Cestná infraštruktúra je špičková na úrovni tej nemeckej, zdravotníctvo, nemocnice sú perfektné. Ľudia nemusia chodiť o 4. 5. ráno počasenky, aby sa dostali na odborné vyšetrenie. Všetko je jednoducho bezproblémové. Mladí ľudia neodchádzajú do zahraničia. Bytov pre mladé rodiny sa stavia dosť. Jednoducho dôchodcovia majú takisto všetkého dosť. A viete, čo Slovensko potrebuje? Ako posledné na to, aby sme si tu všetci žili ako v bavlnke? 14 amerických stíhačiek. 14 amerických stíhačiek. Za 1,6 miliardy. Za 1600 miliónov eur tento kapitán nakúpil 14 amerických stíhačiek. Za 1100 miliónov eur nakúpil transportéry. Teda takmer 3 miliardy eur vyhodil na to, čo dnes bytostne nepotrebujeme. Alebo sa spýtam takto, kto z vás potrebuje 14 útočných stíhačiek? Na koho ideme útočiť?
ako nám toto zlepší život. Ale SNS-ka potrebuje robiť kšefty, tak jednoducho budeme nakupovať takéto nezmysly. To znamená, ak by ľudová strana naše Slovensko bola pri vláde, nikdy by sa nič také nedialo a za tých 1600 miliónov by sme špičkovo zrekonštruovali všetky štátne nemocnice, žiadne stíhačky, ale zdravie, bezpečnosť a dôstojný život ľudí, to musí byť na prvom mieste. O tom to má byť štát. Ak teda chcete, aby sa štát konečne spamätal, aby ho viedli ľudia s normálnym, racionálnym sedliackým rozumom, aby nemínali na hlúposti vtedy, keď tu nefungujú základné atribúty štátu. Ak chcete, aby zákon platil pre každého rovnako, či je to Danko, či je to Haščák, či je to Fico, alebo asociál v osade, alebo slušný pracujúci človek, či je bohatý, či je chudobný, či je biely, či je čierny. Ak chcete, aby sa toto celé otočilo, aby nám tu netlačili všetky tie zvrátenosti, aby sme neprijímali tých imigrantov, lebo prichádza ďalšia imigračná kríza vďaka Turecku, aby sme zastavili toto rozkrádanie a zbedačovanie slovenského národa. Ak chcete, aby sa štát opäť postavil na nohy a mohli sme vykročiť v ústretí krajšej, lepšej budúcnosti, kde slušný, poctivý, pracujúci Slovák bude na Slovensku pánom, vo februári voľte ľudovú stranu Naše Slovensko. Ďakujem pekne. Nášmu predsedovi strany, inžinierovi magistrovi Marianovi Kotlebovi. Pekné popoludnie do Trenčína. Milé dámy, vážení páni, som rád, že teda napriek tej obrovskej kampani, ktorú tu proti nám rozputal, dúfam, že posledný krát primátor vášho mesta Rybníček, ste sa nenechali uklamať a ste prišli, naozaj ďakujem. Ja nebudem rozprávať veľmi dlho, v podstate tri také veci by som vám chcel povedať. Ako prvú mi dovolte sa ospravedlniť všetkým ženám z tohto miesta za to, že Miňo Uhrik pred chvíľkou chlapa v podkolienkách a sukni nazval ženou. Nie, musíme si povedať, že chlap v podkolienkách a v sukni nie je žena. Je to buď šašo alebo buzerant, ale žena to nie je. Druhú vec, alebo druhú poznámku by som chcel adresovať vášmu pánovi primátorovi Rybničkovi, ktorý asi nevie čítať zákon, nevie čítať rozsudky. Asi mu ušlo, že najvyšší súd Slovenskej republiky jasne povedal, že nie sme ani extrémistická, ani fašistická strana. Napriek tomu, že to vymyslel, napriek tomu to používal ako nejaký argument na to, aby demokratickej, legálnej, parlamentnej, politickej strane zakázal stretnutie s občanmi tu na námestí v Trenčine, až kým mu to krajský súd tu v Trenčine jasne nepovedal, že aj pre teba, pán primátor, musia platiť zákony a jednoducho tá strana tu bude, či sa ti to páči alebo nie. Pán Rybníček, v tejto súvislosti si vám dovolujem ponúknuť tu verejne pre všetkými týmito obyvateľmi mesta Trenčine jednu vec. Ja osobne vám zaplatím kurz nejakého právneho vedomia, aby ste ďalej nežili v právnom bezvedomí a takýmito svojimi nezmyselnými protizákonnými rozhodnutiami nerobili hanbu mestu Trenčín a všetkým jeho obyvateľom. No a tá tretia vec, priatelia, ktorú som vám prišiel povedať, je, že prečo nás oni tak všetci nenávidia, prečo tie bulvárne krysy z médií nás ignorujú a cenzurujú, má to jeden jediný dôvod. Vedia, že my s nimi nie sme. Nie sme namočení v gorile ako jediná strana. Nemajú za nami žiadne nitky, na ktorých by nás ťahali, lebo za nami žiadny oligarcha nestojí. Nie sme na predaj a nedokázali nás dodnes zlomiť ani zastrašiť. Vedia, že to, čo rozprávame, to, čo chceme spraviť so Slovenskom, myslíme vážne. Vedia, že ak by nám ľudia dali tú moc, tak by sme tie finančné toky pre všetky tieto skupiny, pre všetkých oligarchov, pre všetkých zlodejov, pre všetky tie pochybné mimovládky, ktoré škodia Slovensku, zo dňa na deň úplne odťali a tie peniaze, ktoré by sme im zobrali, by sme dali všetkým slušným ľuďom, ktorí si ich na Slovensku zaslúžia. Prišiel som vám povedať, že stále je nádej, ako spoločne môžeme, a ja verím tomu, že aj dokážeme,
postaviť Slovensko opäť na nohy. Opäť ho postaviť na nohy tak, aby naši rodičia a starí rodičia, ktorí sú dnes dôchodcovia, neboli občanmi druhej kategórie v našom vlastnom štáte. Lebo žiaľ, je to tak. Ľudia, ktorí celý život poctivo pracovali, platili dane, odvody, budovali Československú socialistickú republiku, potom federatívnu republiku a potom túto druhú Slovenskú republiku, sú dnes mnohí na miesto na zaslúženom dôchodku iba na nejakom, na nejakých psích dávkach. Na žobračenkách. Na žobračenkách. A my sa ďalej nemôžeme na toto niečine pozerať a prikyvovať ako zlodeji, ktorí rozkradnú za mesiac miliardy eur. Nakúpia si stíhačky, platia si drahé výlety. Týmto ľuďom s úsmevom prihodia na dôchodok euro 90. To je naša vizitka, že si necháme skákať po hlavách. To je prejav našej neúcty k našim vlastným rodičom a starým rodičom. A ja som vám prišiel povedať, že toto musí skončiť. Predsa nemôžeme mať na jednej strane elitu 30-ročných miliardárov, sopliakov, ktorí nevedia, čo s peniazmi. A na druhej strane ľudí, ktorí celý život pracovali, poctivo vychovávali svoje deti, vďaka ktorým sme tu dnes aj my. A títo ľudia dnes si najprv musia spočítať, koľko z toho ubohého dôchodku zaplatia za byt, potom za lieky, potom za jedlo a či niečo vôbec zostane pre nejaké vnúčata. Viete, mne je veľmi smutno, keď o tom musím hovoriť, ale my to v tej Bratislave z toho parlamentu vidíme. Ideme dole tými schodmi, zastane tam autobus plný dôchodcov nemeckých, rakúskych, talianských s 2000 eurovými foťákmi na krku a oni riešia iba jednu otázku. Do akej špičkovej exkluzívnej reštaurácie sa idú niekde nájsť? Chodia do parlamentky, chodia do Hradnej hviezdy, to sú tak drahé reštaurácie, kde nechodíme ani my ako poslanci, pretože ak tam dáte čokoľvek okrem menu, tak za obyčajný obed zaplatíte 30-35 eur. Traja, štyria ľudia tam nechajú kľudne 80-90 eur. Lenže 90 eur má dnes tisícky dôchodcov, to majú na živobytie na celý mesiac. A ja sa pýtam, v čom sú naše mami, v čom sú naši otcovia, naše staré mami a starí otcovia horší ako tí nemeckí, taliansky alebo rakúsky? No v ničom iba v tom, že my sa nechávame ukrádať, nechávame po sebe skákať, a oni si stále myslia, že však ty, však tá Slovač to nejako vydrží. Však si pofrflú, si pošomru, pozrú do zeme a povedia, no tak z tých 50 eur mi to na ten mesiac nejako vyjde. Stále lepšie, ako keby som mal v tom vysokom veku len nejakých 30. Toto musí skončiť. My nemôžeme predsa žiť s vedomím toho, že naši vlastní rodičia, starí rodičia sú takto odkazovaní proste na tú absolútne vedľajšiu kolaj. Pretože a to som nevymyslel ja, zlý fašista, extrémista Kotleba. Ale máme predsa príbeh o troch grošoch, nie? Jeden dieťaťu, jeden rodičom, jeden sebe. Lenže tento štát dá 80% zlodejom, 80% oligarchom a 20% ľuďom v tejto republike. 20% ľuďom a potom tých, ktorí to kritizujú, tých, ktorí o tom hovoria nahlas a vravia, že to musí skončiť, označujú za fašistov, extrémistov a snažia sa nás umlčať, ako sa snažili zlomiť Milana Mazurika. A ja som preto strašne veľmi rád, že vy ste sem dnes prišli a že spoločne môžeme zase na Slovensku povedať pravdu a aj tu v Trenčíne mnohým ľuďom otvoriť oči a spraviť potom taký výsledok, že sa tým zlodejom, tým zradcom, tým oligarchom v Bratislave z toho bude krútiť hlava. Viete, ono to ale nie je len o tých dôchodcoch. Ako otec 3 aj polročného syna musím povedať, že možno ešte smutnejšie je to, že my robíme občanov druhej, tretej kategórie zo svojich vlastných detí v tomto štáte. Vy všetci. Všetci tí, ktorí volili doteraz tie nezmyselné vlády, ktoré nám tu pod rúškou odbornosti a demokracie a neviem čo všetkého, zničili štát, zadlžili republiku a zotročili všetkých mladých ľudí. Dnes totiž mladý človek, ak nemá nejaké šťastie, že sa narodí v nejakej bohatej rodine, nemá šancu získať vlastné bývanie bez hypotéky na celý život v nejakej cudzej zahraničnej banke.
Veď my sme už tak zle na tom, že ani vlastnú banku nemáme, ktorá by mohla dávať tie hypotéky. Mladí ľudia si berú hypotéky v cudzých bankách na celý život, aby za 89 000 eur, koľko priemerne tu v Trenčíne stojí trojizbový byt vybudovaný ešte za tých zlých komunistov, si postupne 35 rokov tento byt starší ako oni sami splácali. Stačí trikrát nezaplatiť a banka vás vyhodí na ulicu a nebude sa pýtať, či je to kvôli vášmu zdravotnému stavu, nebude sa pýtať, či máte malé deti, ale ja sa vás pýtam, Trenčania, či sme toto naozaj chceli? Či naozaj toto sme chceli, aby po 26 rokoch druhej samostatnej Slovenskej republiky museli naše mami chodiť utierať zadky do Rakúska, museli naši mladí ľudia utekať do zahraničia a museli naše rodiny vymierať len preto, že sa boja mať deti? A chcem vám povedať ešte jednu vec. My vieme, že je to zlé. Ale máme to spočítané. Martin Belusky dnes nerozprával dlho, on vám to len tak naznačil. Máme to spočítané. Štát má naozaj veľmi veľa peňazí k dispozícii. Keď tie peniaze sa prestanú dávať na hlúposti, na zlodejiny, na stíhačky, na transportéry, na členstvo v Únii a dáme ich našim občanom, dôchodcom, aj mladým ľuďom, tak sa tu bude normálne a dôstojne žiť. A ja sa vás chcem niečo spýtať, najmä tých starších, čo ste tu, oproti mne, oproti ktorým teda ja mám obrovskú úctu, lebo nebyť vás, tak možno, že ani Slovensko neexistuje. Povedzte mi, čo bráni vláde, aby zajtra založila štátny podnik na výstavbu bytov pre mladé rodiny? Čo bráni vláde, aby zajtra založila štátny podnik na výstavbu ciest? Aby tie cesty a byty začali stavať všetci tí dlhodobo nezamestnaní ľudia, cigáni aj bieli, ktorí dnes iba čakajú na nejaké dávky a žiaľ, tie dávky sú mnohokrát vyššie ako minimálna mzda, za ktorú mnohí ľudia poctivo a tvrdo pracujú každý deň. Viete, táto otázka je dôvodom toho, prečo nás nepúšťajú do médií. Pretože oni vedia, že tak ako tu u vás v Trenčíne, aj v STVčke, v Teatrojke alebo na Markíze, by sme sa Pellegriniho, hocikoho z nich, spýtali, prečo? Prečo nezačnete znova stavať štátne byty? Prečo nezačne štát, Slovenská republika, stavať za náklady tie cesty a nie cez tri predražené zahraničné firmy? A potom sa čudujeme, že na Slovensku sú diaľnice mnohokrát drahšie ako niekde v Nemecku. A na túto otázku, je iba jedna jediná odpoveď, priatelia. Že keby to spravili, ľudia by mali prácu. 200-300 tisíc ľudí by sa zamestnalo pri výstavbe bytov, ciest, všetkých vecí, ktoré nás dnes chýbajú, rekonštrukcii nemocnic. Ďalších 100 až 150 tisíc ľudí by bolo možné zamestnať v poľnohospodárstve a potravinárstve, ak by sme tie 4 miliardy eur, ktoré dnes vyvážame, za to, že tie potraviny dovážame a nepestujeme, aby sme ich dali našim vlastným ľuďom. Ale viete, v čom by bol problém? Ľudia by mali prácu, na Slovensku by sa opäť začalo dôstojne žiť, dôchodcovia by vôbec nemuseli živoriť a mali by zdravotníctvo, tak ako je v článku 40 Ústavy Slovenskej republiky napísané, úplne zadarmo. Mladí ľudia by nemuseli utekať. Problém je však v tom, že žiadny oligarcha, žiadny politik by na tom nezbohatol a z roka na rok sa nestal miliardárom a nesmial sa na nás s Bahami, zo Seychel alebo z nejakého iného lukratívneho ostrova, kde chodia dovolenkovať po tak ťažko zaslúženej práci. Toto je ten problém. Toto je problém, prečo mňa, Uhríka, Mazureka, Belusského ani nikoho iného z našej strany nezavolajú do médií. Toto je problém, prečo tie bulvárne krysy, ako ich nazval Jožo Ráš veľmi výstižne, napíšu vždy iba polovičnú pravdu. A dovolte, priatelia, aby som sa na záver Jožovi Rážovi za tú pesničku Bulvárne krysy v mene celého Slovenska poďakoval. Ďakujem. Takže srdečne ďakujem nášmu predsedovi Marianovi Kotlebovi a všetkým ostatným dnešným hosťom. A teraz zasnie štátna hymna Slovenskej republiky. Prosím, vstaňte. Ďakujem.
Ešte všetkým srdečná vďaka, že ste si zobrali tento krásny, nádherný, slnečný deň čas a prišli ste si nás vypočuť. Príďte pekne domov. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.